Lekcia 236. Vládnem svojej mysli a musím jej vládnuť sám. Asi to cítiš rovnako. Toto je veľmi aktuálna lekcia. Ako by visela vo vzduchu a hovorila nám: uchop ma a začni podľa nej žiť. Niečo mi hovorí: zahoď všetky mentálne a spirituálne predstavy i programy, ktoré sú len výmyslom mysle. Často ani nie tvojej, ale prebral si ich tak ako aj ja. Slúžia len nášmu egu, aby si mohlo zachovať svoje opodstatnenie, svoj odstup a tak nás oddeluje naďalej od božskej podstaty. Nazdávame sa, že počúvaním múdrosti iných ľudí a čítaním duchovných kníh sa k Bohu a tým k svojmu zdroju dostaneme bližšie. Nie, nedostaneme. Takto sme naďalej obeťou svojej mysle a podľa toho sa aj tak cítime. Točíme sa v kolotoči hľadania až dovtedy, kým unavený a znechutený z toho, že nám tieto veci prinášajú úľavu len na moment a potom stačí tak málo, len chvíľu dať pozornosť svojim myšlienkam a už sme energeticky úplne inde, ako sa píše v nejakej múdrej knihe. A cítime sa na nič, ako by sme svojmu spirituálnemu rastu venovali len jeden deň a nie roky. Neuvedomujeme si, že od zdroja nás oddelujú len naše myšlienky, ktoré tu boli, sú a budú si tu šveholiť naďalej a tak prekričia ten tichučký, jemný stav v nás, ktorý je plný mieru a pokoja. V momente, keď sa naučíme poodstúpiť o kúsoček od svojich myšlienok a len pozorujeme ich hodnotiaci charakter, začne sa to diať samo. Spojíme sa so svojím večným pokojom, od ktorého sme nikdy neboli oddelení, a začneme vládnuť svojej mysli. Dokážeme ju tým umlčať. Vtedy sa náš pocit oddelenia stráca a dostávame sa tam, prečo sme vlastne tu. A v tomto momente nás začne život naozaj baviť. Užívame si túto úžasnú hru, v ktorej sa neustále deje niečo nové a teba nadchýňa tá pestrosť skúseností, ktoré môžeš zažiť. Raz si obeť, raz si vinník, ale už medzi nimi nevidíš rozdiel, lebo vo všetkom vidíš účel, význam, nevinu a jednotu. Bude ti robiť radosť vykonávať čokoľvek. Bude ti robiť radosť slúžiť druhým, lebo slúžiš len sebe. A tak sa naozaj stávaš tvorcom svojho života a prestávaš byť obeťou svojej mysle. Spomeň si aj na lekciu 233 a nechaj sa viesť svojim zdrojom, svojim tvorcom, lebo nie si iný ako on. Počúvaj teda svoj vnútorný hlas, svoju intuíciu, alebo keď chceš, volanie svojho srdca. A tieto sú určené len a len pre teba. Sú individuálne a je to tvoja cesta duše. Nikoho iného, len tvoja.